Občianske združenie Rotary Klub Košice funguje 12. rok. Jeho hlavným motom je slúžiť a pomáhať druhým. Takto to bolo aj v prípade 5. ročníka benefičnej večere Rotary Klubu Košice. Tým, že sme prijali minulý rok našu novú členku Idu Šándor ako modu návrhárku, tak pred rokom, necelým, pred 8 mesiacmi vznikol taký nápad, že ak budeme robiť túto benefičnú večeru, mohli by sme to spojiť aj s modnou prehliadkou a takisto sme plánovali aj nejakého výnimočnejšieho hostia hudobného, ktorým je zase Katka Knechtová. Nová členka Rotary klubu Košice, známa modná návrhárka Ida Šándor, počiarkla svojimi modelmi výnimočnosť akcie. Bola som oslovená, keďže pracujem v tejto oblasti, ja som modná návrhárka, organizujem modné show, či by som teda nezorganizovala jednu takúto modnú show na benefičnej večeri, ktorá bude programom večera. A bola som veľmi rada, že k mojim modelom menu večera vytvoril šéf kuchár Slavia Juraj Hruška. Občianske združenie, ktorého názov vznikol z tradície rotovať miesto stretnutia vždy u iného člena klubu, sa v rámci benefičnej večere rozhodol pomôcť tentokrát autistickým deťom. Dnes sme si vybrali na večeri subjekt autistickým deťom, ktorým pomáhame, a takisto občianskemu združeniu Európa Kolón nie rakovine. Jedinečnosť programu spočívala aj v prepojení delikátneho jedla s modnou eleganciou. 103 kolekcie po 5 modelov. Prvé kolo sú farebné modely, druhé kolo bielo-čierne a tretie kolo sú všetky červené a jeden čierny. Sú výnimočné a sú iné už len z takých viacerých pohľadov. Prvá výnimočnosť je tá, že sú výnimočné vytvorené to menu len čisto pre túto akciu, pre túto charitatívnu večeru alebo benefičnú večeru. A potom sú iné tým, že sme to spojili s Idou, s tou trošku modou, takým aj jej pocitom, aj môjim a hlavne teda aj farbou, aby sme zladili tie modely a to jedlo je malo takú farbu. Človek má možnosť pomôcť kedykoľvek a akýmkoľvek spôsobom. To je jedno z priorít aj Rotary klubu Košice, ktorý má v blízkej budúcnosti v pláne akcie a aktivity na pomoc druhým. Je to pomoc Jasini. Je to v podstate zariadenie, nazvať to ako sociálne zariadenie na Ukrajine, ktoré je fakt vo veľmi, veľmi zlom stave. Ako som človek, dá sa možno povedať s veľkým srdcom, ktorý pomôže skôr iným ako sebe. Možno aj preto to posolstvo, keď som sa dostal do klubu, takisto chcem šíriť ten pokoj a mier. Pre Východoslovenskú televíziu Ivana Sabolová. Na oko tiež a hľadáš slova.